Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Moderné čistiarne čelia potrebe poskytovať vysokokvalitné služby, rýchle spracovanie objednávok a efektívnu komunikáciu so zákazníkmi. V čoraz konkurenčnejšom prostredí je dôležité ponúkať pohodlný a personalizovaný prístup. Inovatívnym riešením od Crowdy sú AI chatboti, ktorí pomáhajú optimalizovať procesy služieb a zlepšovať prevádzku čistiarní. Chatboti dostupní 24 hodín denne poskytujú zákazníkom aktuálne informácie o službách, cenách, časoch spracovania a aktuálnych akciách. Tým sa znižuje pracovné zaťaženie personálu a umožňuje im to rýchlo reagovať na dotazy kedykoľvek. AI chatboti automatizujú proces objednávania, čo umožňuje zákazníkom vybrať si potrebné služby, vypočítať náklady a odoslať požiadavku prostredníctvom webovej stránky alebo messengerov. Tým sa proces interakcie s čistiarňou stáva pohodlnejším a rýchlejším. Kontaktujte Crowd AI, aby ste sa dozvedeli viac.